Dnes vás so sebou beriem na varenie a natáčanie do Bez servítky do Bratislavy. A tu už je známe auto a my v ňom. Trávili sme v ňom naozaj najviac času čakaním na natáčanie záľudných rozhovorov. V pondelok nás hostila Majka, ktorá pripravila feniklovú polievku, čedarové risotto a pistáciovo-malinový dezert, dokonca aj vegánsky. Tak na dnes máme donatáčané. Som najedená, čo je super. Veľmi som sa zatiaľ zabavila. A v noci som si ešte uvarila veľkú dávku tikka masaly na celý týždeň a šla trochu spať. Natáčame asi od obeda, tak do obeda chodím nakupovať, pretože som bola vykyprené taniere. Dostali sme tip, aby sme na večeru nechodili príliš hladní. Tak som si nakúpila aj 10 vegan bagety You Vegan a niečo na raňajky. Potom už čakala senica, tak som zohriala výsledok nočného varenia a takto som obdovala každý deň pred natáčaním. Ideme aj s 10. Peťo nás zobral do pivného sveta a ja ako najväčšia nepivárka som vyhrala súťaž v ochutnávaní piva. Samozrejme pivo bolo v celom menu. Skvelá syrovo-pivná nátierka, ja som dostala poriadny repový humus s vegan fetou, pečenými zemiakmi a všetci sme mali vegánske palacinky s pivným džemom a zmrzlinou z piva. Peťo sa s tým popasoval včera úžasne. Je streda, dneska varí Silvi nejaké slovenské jedlá, takže som veľmi zvedavá, ako sa popasuje s tou vegánskou úlohou. Konečne sme neboli v aute, ale u Silvie na záhrade. A vyzeralo to, že bude niečo kotlikové. Nakoniec nás čakala slovenská cibulačka, holúbky, u mňa plnené ryžou a hubami a vegan rumová mini babovka, ktorú som nestihla natočiť. Dneska už máme 4. deň a zajtra už bude môj deň, takže dneska je to taký posledný, čo si môžem užívať a zajtra tu príde ten stres. Jaro nás zobral do street food sveta, ale najskôr nás nechal poriadne dlho čakať. Mňa už zachraňovala bageta na 10 a golfom si to nevyžil, lebo ten mi naozaj nešiel, ale jedlo bolo skvelé. Lokša s kapustou a tofu bola topka. Podaril som mu aj repový burger a vynašiel sa a spravil mi aj vegan bao na sladko. Je 6 hodín ráno, piatok, takže začíname. Pripravila som ingrediencie, upratala a potom som už moc nevnímala. Pri natáčaní utekal čas oveľa rýchlejšie, ako bolo treba. Človek nemá čas sa nadýchnúť, napiť, najesť a je rád, že všetko stihne. Stihli sme aj podojiť mandle a zrazu som podávala moju cícerovú tresku v majonéze, vegan brinzové pyrohy a ako dezert som spravila cukrovinky čierny princ s macerovaným mangom. A je to za mnou. A ako to dopadlo, ako to vyzeralo, uvidíte v telke a potom aj u mňa na storičkách.